No, ale aj ten alkoholizmus, nevie, to sa tiež hovorí aj tak pozitívne, že nie je škodlivé si dať pohárik, dva vínka aj každý deň. A červené vínko má dobrý vplyv na, ja neviem čo, aj južanské národy. Každý deň si dajú k obedu, k večeri. Že to tak dobre padne. No. Ako môj kamarát povedal, nie, že to sa mi tiež veľmi páčilo, že litrík vínka ako pre dvoch je taká ideálna vec, keď jeden nepije. Ano. Viete čo? No. Pri pití nie je ani také dôležité začať, ale prestať. Ano. To je dôležité. Ale sa aj hovorí, že alkohol je metla ľudstva, ale jednotlivcom neškodí. Vidíš, to je to isté ako ten môj kamarát. Tiež presne sa píše, že koľko ľudí ročne, všade to píšu, koľko ľudí ročne zabije alkohol, ale koľko ľudí sa vďaka nemu narodí, to už nenapíšu. To je podľa mňa viac je oveľa. Toto je múdro, čo si povedal teraz. To som chcel podotknúť.